keď najväčšia slovenská futbalová hviezda vypočuje volanie dvoch najlepších zabávačov. Si sa hanbil? Aj. Čaká ho najšialenejší zápas jeho života. A máš deti zabalené v igelitu vtedy? Adela a Dano mu pripravia uragán zážitkov. Jasne, že ty chodíš s tým bohatým mafiánom. Ktorému neodolá ani jeho ikonický účes. Šokujúce prekvapenia. Ale prosím vás, aspoň náhlas mojej manželky. Ahoj, ahoj. Bizarné situácie. Rýchlejšie. Ale hlavne... Spievali je určite. Neuveriteľná zábava. Budeme to stále my. Daj. Premiére novej bláznivej show Dvaja na jedného. V stredu 13. marca na Markíze.